Takže včera bol oficiálne prvý deň, ale dneska je ako keby prvý deň rekapitulácie toho včerajšieho dňa, takže toto sa bude brať ako deň 1. Celkovo išlo to veľmi rýchlo. Celú firmu som mal hotovú do 8 dní, takže 16. som vyplnil údaje, potom mi poslali veci na podpísanie, ktorú som podpísal online, nakoľko mám v občianskom preukaze čip a mám čítačku. Po 10 minút poslal som ju naspäť. Za pár dní mi už poslali, že mám svoje IČO a od včera je aj firma oficiálne registrovaná. Stalo ma to celé okolo 206 €, čo je, by som povedal, že za firmu dosť v pohode. Mám tam len voľné živnosti, to znamená, že živnosti, na ktoré nepotrebujem nejaký špecifický papier, nakoľko firma bude podnikať online cez aplikáciu, viac menej. O aplikácii vám poviem ešte trošku viac neskôr. Na to, že čo som ešte všetko stihol spraviť. Takže počas tých dní som už priebežne zarezervoval mená na sociálnych sieťach. Od včera, keďže už mám IČO, som si založil svoj biznis účet. To som sa rozhodol, že to spravím v Tatrabanke, nakoľko tam mám svoj bežný účet a som s nimi spokojný. Plus ešte mám na rok zadarmo. Tiež to není sponzor, ale je to dzive. Tam som si preposlal 400 € z osobného účtu, kde som dal do komentov, že vklad od spoločníka, aby to všetko sedelo pri účtovníctve. Tak mi poradila účtovníčka, takže mám svoj bankový biznis účet, mám svoje IČO. Do roka by mi mali dať aj DIČ, tiež to všetko vybavovala firmáreň. A hneď z tých 400 € som dal 250 pre web support, nakoľko som potreboval domenu a hosting a certifikáty a business e-mail a také veci. Takže som kúpil 3 domény. Jeden je virul.live, druhé je ourstats.io a tretie je ourstats.app. Hlavne bude Virul, čo je vlastne doména stránky, a ourstats.app bude doména aplikácie. Podľa mňa to bude dobré. Dúfam, že sa vám páčilo toto video. Zajtra sa počujeme, vidíme. Vy ma počujete, vy ma vidíte. Zas, keď vás to zaujíma, tak bol by som veľmi rád, kebyže ma budete followovať. Pôjdete za mnou. A určite budem sa tešiť, keď mi dáte aj nejaké rady, alebo nejaké tipy, alebo hoci čo mi pomôže s firmou ísť dopredu a rásť. Teším sa z toho. A hej, vidíme sa zajtra. Čaute.